A vlastne to božstvo pre mňa znamená stať sa tvorcom svojej reality. A vnímať, že ja som Boh, ale aj ten druhý Boh. A ja si tu niečo hrám, ja si tu niečo zrkadlím. To je tá zodpovednosť. A už som trošku zabehla, ale akoby všetko to spojené so stvoriteľom je, hej. Ja vám tu len dávam akoby také informácie, ktoré vám môžu potvárať nejaké roviny. Ďalšia rovina, ktorá je spojená so stvoriteľom ako takým, je rovina minulých zápisov o etnických skupinách, o polobožstvách. Veľa teraz ľudí sa rozpomínava na Egypt a na obetovania sa rôznym polobohom. Sú tam rôzne akoby vrstvy obetovania sa nejakým bytostiam, ktoré sa tvárili, že sú Boh, ktorým sme uverili, hej, a či už cirkev, alebo proste akékoľvek náboženstvo, alebo naše minulé spomienky. A to nemusí byť ani naše, to môže byť z rodu. A vlastne my tam na nejakej úrovni možno máme aj strach sa s ním spojiť, alebo odpor, alebo nenávisť. Pretože zistujeme, že my sme uverili v toho Boha, my sme mu tak verili a on nás proste oklamal. A potom si znesieme to presvedčenie, že Boh klame a že Boh ma nemiluje, čiže ja ho nenávidím. Hej, čiže tam je ďalšia rovina toho spojenia so stvoriteľom, čo nám vlastne bráni byť v tom spojení, sú práve táto rovina tých spojení s nejakými náboženstvami, cirkvami. My sme veľa poobetovali život, rodinu, lásku, vzťahy, čokoľvek, čo tam bolo proste pre toho Boha. A vlastne teraz zisťujeme, že to proste bol nezmysel, že to bola ilúzia tej oddelenosti, znova oddelenosti. Boh nechce, aby sme niečo obetovali, ale v nás podvedomí to stále je a my sa chceme napojiť a neviem, prečo nám to nejde. A vlastne toto môže byť jeden z dôvodov. Potom tam je ďalšia rovina. Ja som to zobrala z tejto strany, hej, že možno vnímate, že niečo vám ako bráni byť spojení s tým stvoriteľom, tak iba vám naťukávam tie témičky. A potom je to vlastne dráma a utrpenie ako cesta k Bohu. A to je ďalšia rovina, kde sme my uverili presne aj tým ubytovaním, že vlastne iba utrpením sa dostaneme k Bohu. Iba keď zomrieme, budeme spojení s Bohom. Iba keď prejdeme šamanskou smrťou, tak budeme s Bohu. Až keď obetujeme toto, až keď obetujem svoje dary, až keď obetujem svoje telo, tak budem spojený s Bohom. Až keď sa vzdám všetkých mužov, tak budem spojený s Bohom. Hej, tam je akoby vrstva toho utrpenia a toho obetovania sa, že vlastne my sme v podvedomí dali nejaký sľub si, že vlastne to obetujeme, alebo budeme trpieť na to, aby sme tam boli blízko. Naša celá generácia eóny rokov, ktorá tu bola na Zemi, bola v takých vibráciách, že tam vlastne utrpenie prebiehalo. Prebiehali tu vojny, prebiehali tu bitky, prebiehali tu rôzne konflikty celoplošné a rôzne akoby veľmi silné príbehy, či už ukameňovania a tieto veci, ktoré určite cítite v sebe, pretože to nesieme ja fakt 90% myslím bytostí, pretože je to kolektívne. Tak tam sme v tom utrpení žili a my to máme hodne silno zapísané v tej DNA. Hodne silno to je v tej rodovej línii, v tom generačnom vlastne akoby spojení s rodom. Takže my ako keby na nejakej úrovni možno stále veríme, že to utrpenie je cesta k Bohu a preto sa hnevame na Boha. Bože, prečo si mi toto zase dal? Ja sa tu zase trpím, ale ja chcem žiť v ľahkosti a prečo to je? A tak teda Boh neexistuje, hej? A za to môže Boh. A my potom zistíme, že vlastne skutočná zodpovednosť za život je pozrieť na to, aha, tak aj tak je to iba o mne. Čo si tam nesiem. Takže to sú nejaké tie presvedčenia, ktoré nám môžu brániť spojení so zdrojovým vedomím. A teraz môžem prejsť tomu, ako mi vlastne téta pomohla, pretože téta, ja vám poviem iba v skratke môj príbeh. Ja som si prešla obrovskou cestou rôznych spirituálnych zážitkov a psychedelik a tak ďalej. Bola to moja asi 3-ročná cesta, kde som veľa si potvárala a ja som si potom, akoby mne sa narazovo otvorilo vedomie za jeden deň v Japonsku a bolo to tak veľmi silné, že som skoro zbláznila, hej, lebo vlastne sa vám otvorí všetko na šupu a vlastne ja som nevedela, čo s tým a videla som mimozemšťanov a videla som proste, kto kedy zomrie a bolo to akoby veľmi, veľmi náročné na spracovanie. A ja som s tým nevedela vôbec pracovať.
A prišla som na Slovensko a bolo to pre mňa veľký šok byť v týchto energiách, lebo v Japonsku je veľmi, veľmi vibračne vyššie ako Slovensko. Aj keď tam majú svoje, presvedčenia, ale akoby tá energia tam je obrovská. Preto som sa tam mohla rozpamätať a ja som hľadala nejaký kľúč k tomu, ako to uchopiť, pretože ja som si tam na pár mesiacov uletela do astrálu, kde som komunikovala s plejadianmi, s takými arkturianmi, s hentakou, s takými bytostiami a všade chodili za mnou reptiliani v noci a no, akoby stále som bola v nejakom procese, kde ma stále niekto oslovoval a chodil za mnou a proste bolo to také, že wow, super, ale proste, že čo s tým, hej? A ja som to milovala, pretože to bol môj domov, hej, ale ja som cítila, že ja to potrebujem preklopiť. A prišla za mnou vlastne priateľka, veľmi ju pozdravujem, Auri. A vlastne ona mi povedala, že poď, že dáme si také cvičenie Theta Healingu. Ja som vôbec nevedela, čo to je. A ona, keď ma tam zaviedla k stvoriteľovi, tak ja som zistila, že toto som celý čas hľadala. Toto bolo to bol ten bod, kde som sa rozplakala a moja duša povedala, že konečne našla spôsob a frekvenciu, ktorá rezonuje s tou vibráciou, ktorú som ja vtedy niesla, lebo ja som mala obrovsky otvorené pole a ja som to nedala spracovať. A nevedela som to uchopiť cez aký zdroj, cez aké vedomie to mám uchopiť, lebo bola som zaseknutá v tých astrálnych rovinách hodne a potrebovala sa pohnúť ďalej. A ona ma zaviedla za stvoriteľom, ukázala, ale pozri, na to sa môžeš pozrieť z nadhľadu. A nemusí to vôbec akoby žiť, nemusíš to prežívať, ty môžeš žiť a vidieť to z nadhľadu. A všetko, čo sa ti bude diať, sa môže spýtať cez tú rovinu, ktorá je čistá, ktorá je pravdivá, ktorá nesie úplne nepoškvrnené informácie zo zdroja, vlastne to zo zdroja vedomie. A ja som vtedy vlastne začala uchopovať všetko, čo sa mi udialo, začala to integrovať práve cez zdroj. A to bol jediný moment, ktorý mi vlastne pomohol sa zintegrovať a pomohol dosadnúť do tela, lebo bolo to pre mňa veľmi náročné vtedy. A keď som začala s tým zdrojom pracovať, tak sa začali púšťať aj tie astrálne roviny a nejaké útoky, lebo som si vlastne spracovala, začala som vnímať roviny. Mne to celé docvaklo, kde som celý čas bola, ja som to intuitívne všetko prechádzala, ale ja som to nevedela uchopiť. A vlastne Theta Healing mi priniesol konštrukciu alebo také vedomie toho, čo ja som celý čas vedela a robila som to, ale nevedela som to uchopiť. A vlastne Theta Healing vám pomáha uchopiť božské vedomie v tele. On vám to pomáha akoby zvedomiť cez to vedomie vás, cez ja som. A to je úplne to najviac, čo môžeme získať a pre mňa je Theta Healing technika novej doby. Naozaj to technika novej zeme a ja som si to 100% teraz istá, pretože ako idem do toho hlbšie aj ja a vlastne ešte viac, ja stále študujem, ja stále čítam knižky, proste ja to milujem. A zistujem, že vlastne tam nie je hranica, tam nie je nič, tam vlastne môžem robiť všetko, pretože ten stvoriteľ vie a stvoriteľ ma vždy vedie do toho, čo je potrebné a vlastne celé mi to tam stvoriteľ ma naozaj ako ukázal mi tú cestu kade a som za to veľmi vďačná, som za to vďačná Vajane a všetkým týmto bytostiam a starí, ktorí ma doniesli na kurz Theta Healingu, lebo mne to vtedy celé zmenilo život. Ja keď si porovnám vlastne život pred tétou, tak to bolo niečo také veľké ale a chaos, kde som sa vlastne striedala v nejakých šamanských svetoch a astrálnych svetoch a vôbec som nevedela, kde mám hlavu a petu a kde mám moje fyzické telo. Naozaj som bola roztrieštená, taký by ste ma poznali. No a vlastne teda healing mi pomohol to celé akoby uchopiť, že vlastne tuto, aha, OK, a ja si môžem vlastne vybrať a ukázal mi slobodnú voľbu, že ja tu nemusím vôbec trpieť a nemusím tu trpieť žiadne bytosti a nemusím tu vôbec byť tá malá, ktorá vlastne si myslí, že všetko je vlastne väčšie ako ona. A vlastne to bolo tak úžasné, tak oslobodzujúce. Mne sa to tak hlboko dotklo, že samozrejme, je to pre všetkých, hovorím, nacítiť si. Koho to volá, tak vtedy to proste zavolať má. Mám priateľku, ktorá, ja s ním už pracujem asi 5 rokov, sme veľmi blízke kamarátky a teraz vo veľkej transformácii prišlo za mnou Aťka, ja už cítim ten Theta Healing, ja už cítim, že teraz je to po tých všetkých čísleniach, že môžem. A ja som cítila, že to vedomie toho zdroja najčistejšie, aké tu môže byť na Zemi a s akým môžeme pracovať, je proste čisté.
Takže a je to pre mňa obrovská zmena po tom Theta Healingu a celému, čo vlastne som vlastne prišla cez neho. A každý sa dokáže napojiť na zdroj, ale je tam to ale, ktoré som vám hovorila predtým, čo vám to môže blokovať. Lebo veľa ľudí som spoznala, ktorí vlastne chceli, ale vôbec nepremnikala tá energia. A ja som sa tedy pýtala stvoriteľa a tam boli vlastne, tam bolo to odpojenie, ten pocit oddelenosti, to presvedčenie, že je oddelený, že si to nezaslúži, že to neexistuje. Hej, tie vlastne veľmi, veľmi hutné 3D presvedčenia, ktoré nás držia vlastne odpojených takto. A sme vlastne napojení na prvé 3 čakry. Ale teraz sa to všetko mení. My vlastne to vedomie otvárame a veľa ľudí otvára vedomie, aby to mohlo prejsť práve do tých prvých 2 čakier. Ale ide to zhora. A je to vlastne do zeme. Zo zdrojového vedomia do zeme. Takže dá sa to spojiť a hovorím, sú tam možno určité vrstvy, ktoré nás stále akoby držia v oddelenosti, pretože to je kolektívne, hej. Ale dá sa to krásne vyčistiť. A pre mňa Theta Healing je tá najrýchlejšia, najúčinnejšia vlastne vec, ktorá môže byť a máte to komplexné, viete sa porozprávať, zisťujete cez to, že dokážete sa porozprávať so svojím telom. Ja teraz som si práve riešila môj stav a ja som začala komunikovať proste s mojimi baktériami, ktoré prišli a presne som videla, čo je za tým, čo tam vlastne mám, cez čo vlastne prišli, aká energetická diera bola vo mne. Oni so mnou tak komunikovali, že som vlastne poďakovala, že ďakujem, že ste prišli, bez vás by som ani nevedela, že to presvedčenie tam je. A tak som mi dala uvoľniť a keď sa uvoľňujú tie baktérie, tak on to môže celé zmiznúť. A takto proste to dokáže fungovať, okamžité vyliečenie. Mala som ženu, ktorá sa zbavila exémou po jednom liečení. To je tak, ako ten zdroj, to naozaj nemá hranice. Vy dokážete komunikovať úplne so všetkým cez neho, pretože vy ste ním a všetko okolo je vami. Ja som bola so ženou, ktorá má osteoporózu. A ja som začala komunikovať s jej kostiami a tie kosti mi začali hovoriť svoj príbeh a začali mi ukazovať, čo tam majú. A to bolo vlastne, ja som išla až do kostnej drene, ja som išla úplne do predkov, ja pozerám, že wow, že to je aké husté, hej, že ten stvoriteľ nás vie previesť úplne všetkým, pretože on je ním a keď sa necháme viesť, tak vieme vyliečiť, vieme cítiť úplne všetko a vnímať. Hej, ale nie cez to ego, ja chcem. Ale je to vnútorné, ja viem. Takže ja som stvoriteľ a stvoriteľ ukáž mi. Ja som vždy iba pozorovateľ toho celého procesu. Ja pozorujem a stvoriteľ lieči. Ale s vedomím, že sa to deje cez mňa, lebo ja som stvoriteľ, ale nijak sa ma to nedotýka. Pretože sa tam stráca tá oddelenosť.